Čínsky drak je späť. Čauky mňauky, víta vás Myšík a dnes si pozrieme tretiu partiu zápasu o majstra sveta, ktorý sa odohráva medzi Janom Nepomniačím a Dingom Lienom. Stav zápasu je aktuálne, alebo pre touto partiou bol 1,5 pre Dinga Liena a naozaj tie prvé dve partie bol Ding pod takým tlakom, jednu partiu prehral úplne, ale dnes, alebo v tretej partii sa mu podarilo remizovať. A dovolím si tvrdiť, že čínsky drak je naozaj späť, pretože v tejto partii, alebo táto partia síce skončila remízou v strednej hre, čo si hneď pozrieme, ale tu trošku viacej vystrkoval zúbky práve ten Ding Lien. Budem ich volať asi iba, že Ding a Nepo. Inak ďakujem vám za komentáre pod videami a nejaké nápady na zlepšenie. Budem sa snažiť ich dodržiavať, ako napríklad hovoriť pomalšie, a vynechať také, že a podobne. Uvidím, či sa mi to podarí, držte mi palce a nezabudnite nechať like, respektíve odber tohto kanálu. Partia bola veľmi vyrovnaná, tu máme rýchle game review 97,5 za Nepa, 97,9 za Dinga, takže naozaj veľmi, veľmi vyrovnané. A ešte keď pôjdeme aj na koniec, tak vlastne vidíme, že opening, tá presnosť je úplne brutálna, a middle game alebo stredná hra takisto. Do koncovky sme sa nedostali, takže koncovka tu nie je zhodnotená, respektíve výkon obidvoch hráčov je na úrovni ELA 3000. No a keď sa pozrieme ešte na túto štatistiku, také že Brilliant Move, Great Move, tak v podstate vidíme, že nejaké že mistakes ako chyby alebo prehliadnutia či doslova blundery sa v tejto partii vôbec nestretli. Zase som mal to A. Ale ideme ďalej. Poďme si pozrieť partiu. Bielý bol Nepo, čierny bol Ding. Hral sa vlastne odmietnutý dámsky gambit. No a tuto bolo možno také, akože E3 je normálne ťah, ktorý sa hral 1 500 000 krát. Možno iba akože niektorí komentátori očakávali, že Nepo bude hrať nejakým spôsobom agresívnejšie napriek tomu, lebo v podstate vedie 1,5 alebo v tejto partii viedol 1,5 a bol aj na takom psychickom koni, ale dobre zahral E3, prišlo H6, strelec H4, bol napadnutý strelec E7, strelec D3. Tu je možnosť aj samozrejme zahrať napríklad dáma C2, ale potom plus minus ten strelec patrí na to D3, lebo kde inde ho v podstate dať. Takže strelec na D3, malé rošáda, dáma na C2, veža na E8, no a prišlo jazdec na E2, teda dáva toho jazdca práve na také pole, odkiaľ môže zaujímavo preskakať. To si ukážeme za chvíľočku, čo sa tu dialo, alebo aké boli tie myšlienky, lebo zatiaľ sme stále ako keby v takej tej knižnici otvorení, teda nič nejaké dramatické sa nedieje, obidvaja vlastne vyvíjajú figury a bielý vlastne dokončuje to celé otvorenie rošádov. Malou ošádu. Dá sa povedať, tu sa na chvíľočku iba zastavíme, dá sa povedať, že ten biely z takého optického hľadiska je na tom ako keby o naozaj, že milimeter lepšie. Ja by som to povedal opäť takými voľnými slovami, má vyvinuté všetky figury, všetky ľahké figury, plus vlastne dáma je mimo a veže sa môžu vlastne spojiť na tom prvom rade, kdekoľvek budú potrebovať, či na E-stĺpci, na D-stĺpci alebo na C-stĺpci. Takže bielý má ako keby nachystané tie figury už k strednej hre. Na druhej strane čierny v podstate zápasí, že čo s týmto strelcom, kam ho umiestniť a vôbec ako, lebo vidíme, že sa vlastne nemá kde pohnúť. No a takisto vlastne ten strelec blokuje vežu, ktorá tiež sa ako keby v tejto chvíli nemá ako veľmi zapojiť. No a takisto ani tá dáma nie je úplne ako keby takým skokanom alebo hitmakerom roka, lebo má v podstate 1, 2, 3 polička, na ktoré môže ísť. Takže tu sa práve ten Ding snažil ako keby trošku rozviazať tie svoje čierne figury a práve na to
použil takú aj ako keby stratégiu. On ešte zahral A5. V týchto štruktúrach je teda veľmi častý plán v podstate zahrať niečo ako veža na B1 a zahrať B4 a vlastne s takým útokom aj ozbíjať týchto pešiakov. Preto by išlo A5, aby vlastne bránil ťahu B4, niekedy v budúcnosti samozrejme. Prišlo A3, teda on ako keby trvá stále na tom prípadnom B4 v budúcnosti. No a prichádza jazdec H5, počítač sem dáva taký otáznik s výkričníkom, ale tá idea toho celého je v podstate veľmi jednoduchá. On tým, že má tu tie figury tak nakope a sú také ako keby viacej stiesnené, tak tá stratégia v takýchto stiesnených pozíciách je vlastne taká, že vymeniť jeden pár alebo dve páry figur a tým pádom sa tá pozícia prevzdušní a aj keď mám ako keby menej priestoru, čo čierny v tomto prípade má, tak zrazu vlastne na tom menšom priestore s menším počtom figur sa mi oveľa ľahšie manevruje ako v menšom priestore s väčším počtom figur. Snáď som to povedal zrozumiteľne. On teda vymieňa toho strelca na E7. Vidíme takú akože misplacenutú figuru, ale o jazdcov budeme tiež hovoriť v tejto partii, lebo jazdci teda tu zohrali zaujímavú úlohu. Jazdec na H5, samozrejme, ten jazdec by sa mal čo chvíľa vrátiť na F6 a to sa aj stalo. No a teraz si môžete klásť otázku, stalo sa veža A na E1. Taký akože zvláštny ťah, že prečo vlastne sem ide s tou vežou, prečo tam nešiel s tou druhou vežou z F1. Je to, alebo dá sa hovoriť aj o nejakom takom akože vyčkávacom ťahu, že vlastne OK, ukáž ty čierny, čo chceš hrať. A potom vlastne s tou vežou sa vráti ako keby na B1 a bude sa snažiť presadzovať vlastne ten plán B4, prípadne B5. To je jedna myšlienka. Druhá myšlienka je vlastne, čo sa aj stalo v partii, tuto zahrať v centre vlastne útok tými pešiakmi alebo posunúť tých pešiakov dopredu a získať vlastne centrum a tým pádom vlastne tie veže tu dávajú zrazu zmysel, lebo tu budú ako keby na ten útok nachystané. No a Ding sa teda nenechal nejakým spôsobom odradiť, snaží sa jednak previesť jazdca na oveľa lepšie pole E6 a zároveň vlastne otvára aj diagonál tomu strelcovi, aby v prípade potreby teda mohol niekam ísť. Prišlo jazdec na C1, čo je taký akože diskutovaný ťah, že vlastne, že čo s tým chcel ako keby povedať, lebo viacej možno čakali, že ten biely pôjde nejakým spôsobom aktívnejšie do toho čierneho, takže obidvaja tak ako keby trošku ako keby vyčkávajú. Ten čierny sa stiahol s tým jazdcom na F6, pretože na tom H5 v podstate nemá žiadnu prácu, takže snaží sa naozaj koncentrovať tie figury do centra šachovnice. No a prichádza práve to spomínané F3 s plánom E4. A tu práve ten Ding ako keby tak vycelil tie svoje pomyselné tesáky, pretože samozrejme, ak by sa bielemu podarilo zahrať to E4, tak by získal veľmi zaujímavú ako keby protihru alebo hru v tom centre. No a on zahral teda hneď jazdec na E6 s tým, že vlastne môžeme si to aj vyskúšať, že po E4, teda tom zamýšľanom E4, vlastne on vie teraz zobrať na D4 a napadne dámu. Takže ten pešiak je vlastne ako keby ničím nekrytý a musí si na neho dávať pozor a nemôže teda v tejto chvíli zahrať ten jeho plán. Dostávame sa k veľmi ako keby krásnej pointe šachu, že presadzovať svoj plán a brániť v realizácii plánu nášmu súperovi. Toto keď sa vám podarí, opakujem to častokrát, tak máte vyhraté. OK, poďme sa pozrieť, čo sa stalo v partii. Prišlo jazdec na E2, teda bráni toho pešiaka na E4, ale samozrejme teda rieši aj toho jazdca, že čo s ním. No a prišlo C5. Opäť túto Ding sa ako keby tak nadlhšie zamyslel, pretože tu boli ako keby na stole rôzne možnosti, napríklad niečo ako B5, ale samozrejme aj to C5, všetko bolo ako keby v úvahe, ale on sa snažil podľa mňa tak ako keby tú hru otvoriť a na nič nečakať. A ja sa to ešte teda zastavím pri takej veci, že ak ste sledovali alebo sledujete tento šampionát aj online, teda na tých kamerách, kde sú tí hráči, tak oni majú vlastne tú šachovnicu, kde ich snímajú a potom je taká vzadu akože VIP miestnosť, kde oni si môžu ísť oddychnúť, sú tam sami, majú tam gauč, niečo na pitie a vidia tam vlastne telku a takto šachovnicu, ako aj vy teraz vidíte a môžu nad tým premýšľať. No a mne sa teda veľmi páčilo, že Ding pri tej šachovnici v úvodzovkách sedel
APE myšľal a vlastne tým aj so mnou naviazal taký ako keby bližší kontakt, že vlastne on tam sedí, rozmýšľa, ja som ako keby rozmýšľal s ním a ten Nepo v podstate chodil do tej oddychovej miestnosti, čo samozrejme nie je zakázané, ale bol viacej mimo šachovnice ako za šachovnicou. A naozaj je to proste zápas o majstra sveta. Ja by som tam tých obi dvoch hráčov alebo šachistov chcel jednoducho vidieť. A toto mi bolo trošku také, nechcem povedať, že nesympatické alebo arrogantné, asi ťažko hľadať na to slova od toho Nepa, že tam jednoducho nebol ako keby, ja neviem, neprejavoval taký rešpekt alebo úctu tomu šachovému zápasu alebo samotnému súperovi, ťažko povedať. Každopádne je to v súlade s pravidlami, takže sú to iba také akože moje pocity. No a po C5 išlo teda veľmi zaujímavé SB5, napadá tú väžu. On s ňou samozrejme ustupuje, nenechá si ju zobrať. DxC5 a biely to vyhadzuje dámou. No a tu sa dostávame vlastne k takej tej možno aj kľúčovej pozícii alebo kritickej situácii, ktorá vznikla na šachovnici, pretože na šachovnici z čierny teda má izolovaného pešiaka, to znamená nemá žiadneho ďalšieho pešiaka po svojej strane, čo v koncovke môže byť nevýhoda alebo častokrát býva nevýhoda, pretože ten pešiak sa dá ľahko napadnúť napríklad vežami a oveľa ťažšie sa bráni. Na druhú stranu ten Ding získal vlastne takú nepríjemnú protihru práve po diagonále A7 G1, kde v podstate tomu bielemu vzniká slabina, a to konkrétne pešiak na E3, a svojím spôsobom aj ten král na G1 je taký, akože, že môže tam dostať niekedy šach. No a tuto akože zrazu začalo byť také napätie a na Dingovi, ako tam sedel, tak bolo vidno, že aj by možno skúsil niečo viacej. Ja teda teraz potiahnem zo pár ťahov, išlo CD7, on sa snažil tých strelcov vymeniť, tu sa ešte zastavíme. A v podstate sa o to aj svojím spôsobom pokúsil, ale nešiel ako keby ešte o jeden krôčik ďalej. Proste stále to hral tak, že držal si nejakú malú výhodu, ale nechcel ako keby úplne zariskovať. A ja to aj úplne rozumiem, lebo v podstate má jednu remizu, jednu prehru. Takže napriek tomu, že trošičku sa mu podarilo prevziať tú iniciatívu do rúk, tak asi nechcel tú partiu jednoducho šponovať, ale povedal si, že lepšia je remíza v pozícii, kde v podstate ja som bol v úvodzovkách na tom koni, ako mať zase ďalšiu prehru na konte, napriek tomu, že som hral iniciatívne. Takže on k tomu pristúpil podľa mňa veľmi prakticky. No a tu tiež na prekvapenie veľa komentátorov vyhadzuje strelca jascom, akože veľa ľudí počítalo s tým, že to vezme vežou, čo môže byť aj také logické, lebo jednoducho, ja neviem, tú vežu povedzme dá potom na stĺpec a podobne. Ale on to teda zobral jascom a ten plán je v podstate veľmi jednoduchý, že teraz ja to takto dám šípkou, sa zdá, že visí pešiak na D5, ale pozor, ak by ho napríklad vyhodil, tak vlastne príde nejaký jazdec na B6 a ten jazdec je vlastne chytený, alebo teda on ho v podstate príde, lebo tu je proste aj väzba na tú dámu, no a nemôže zahrať E4, pretože tu je vlastne tá spomínaná väzba. No ale samozrejme, že takéto ťahy, toto oni videli úplne, že ani nad tým nejak veľmi neuvažovali. Ale čo je ako keby zaujímavejšie na zobratí jazdec na D7, je vlastne možný prevod toho jazdca, skúsim to dať inou šípkou, napríklad cez E5 alebo B6 a práve na pole C4. A na C4 vlastne ten jazdec aj sa potom dostal a z C4 teda v tejto chvíli by okrem iného napadol dámu, ale hlavne teda pôsobil a útočil na toho pešiaka na E3, čo sme si povedali, že taká dlhodobá slabina toho bieleho. Takže toto bol Dingov ako keby plán. No a Nepo vlastne sa snaží tú dieru, aj to D4 vlastne zablokovať. Najlepšia blokujúca figura je jazdec, takže dáva toho jazdca práve na to D4. Prišlo jazdec B6, veža D1, jazdec na C4, teda naskakuje tam. On ho s dámou na F2. No a tu v podstate opäť ten Ding minul asi 10 alebo 12 minút na ten ťah. Ne, nevidím to tu v tých štatistikách. Ale akože špekulovalo sa nad rôznymi možnosťami, ako napríklad jazdec, alebo zobrať jazdcom na A3 pešiaka, po čom by mohla nasledovať taká akože kooperatívna varianta ako E4,
jazdec na D4, veža na D4 napríklad, jazdec na B5, ja som to povedzme vezme dámou, to vezme a teraz by mohol zahrať nejaké veža F na D1. Toho pešiaka vlastne on ten biely ako keby dobije s tým, že by nám tu vznikla nejaká taká koncovka, že čierny by mal asi dvoch pešiakov na tom dámskom krídle a biely by mali jedného. No, tá varianta bola samozrejme veľmi dlhá, veľa takých akože nepríjemných väzieb tu je a Ding sa podľa mňa rozhodol akože veľmi dobre, pretože tá veža na A8, alebo tak ako keby prakticky, že túto taktickú vsúku si tu nechal, povedzme, že do zásoby, lebo ak by zobral na A3, tak v zásade tie ťahy ďalej by už boli viac menej vynútené, by sa muselo ako keby vyhadzovať, zjednodušovať a možno by sa aj on tam niekde ako keby pomýlil, ale po veža AC8, v podstate tieto hrozby tu ostávajú, zároveň zapojil poslednú figuru, ktorá nebola zapojená nejako v tom útoku, zvyšuje tlak práve potom cez slopci alebo aj prípadne na C3. No a je teraz loptička ako keby na strane bieleho. Hej, že vlastne drží ako keby to status quo, má tam nejaké hrozby, ale zároveň vlastne sa toho ako keby nechytá a necháva tú hru teraz na bieleho, že či náhodou on sa niekde napríklad nepomýli. No ale Nepo zahral veľmi správne, jazdec na A4, aj keď teda jazdec ide na kraj, ale vlastne vyháňa tú dámu, dáma išla na E7, veža FE1, už vlastne ten postup tých pešiakov, čo sme si ukazovali na začiatku, že F4, E4 je mimo mísu, takže tá veža ide jednoducho na ten správny stĺpec, jednak ani toho pešiaka, jednak popri nejakých výmenách by vlastne sa otvoril ten stĺpec, možno by napadol dámu s tempom a podobne. Išlo dáma na F6, dáma na F6 a tu opäť bola taká myšlienka, ako keby napadnúť toho pešiaka na B2 a špekulovalo sa, že či do toho ísť alebo neísť. Každopádne on zahral jazdec na B5, čo je veľmi ako keby dobrý postup. No a tu teda Nepo išiel do ťahu jazdec na C7. Snažil sa vlastne ako keby zjednodušovať. Jednoducho tí jazdci, ktorí tu tak ako keby zrazu naskakujú do tej čiernej pozície, sa tomu čiernemu nepáčia. Zároveň ten biely má pod kontrolou vlastne pole D4. Slabina na E3 už nie je takou veľkou slabinou. Áno, ten jazdec tam stále útočí, ale v podstate ten čierny nemá na to, ako zosiliť vlastne ten tlak. A takisto si musí dávať pozor aj on na toho svojho pešiaka na D5. Takže prišlo jazdec na C7 s plánom, teda ak by sa to povedzme vymenilo, tak jednoducho partia pokračuje a je naozaj že úplne rovnovážny stav, ťažko hovoriť o nejakých ďalších postupov, ako by sa rozhodli, ale teda partia pokračovala veľmi prozaicky, biely sa vrátil naspäť, čierny v podstate ten Ding išiel a tempo jazdec na E6, no a Nepo teda išiel, ja som na B5, jazdec na C7, jazdec na D4, jazdec E6, no a keďže je pravidlo v tomto šampionáte, že do 40. ťahu je zakázané ponúkať remízy, tak síce nemáme 40. ťah, máme 30. ťah, ale trikrát sa zopakovala pozícia, to znamená pozícia bola trikrát zopakovaná a to podľa pravidiel šachu je remíza, takže v tejto chvíli oni zopakovali trikrát pozíciu. Partia skončila remízou a môžeme sa tešiť na ďalšiu partiu, v ktorej bude mať Ding opäť biele figury a dúfajme, že už nespraví také harakiri ako v tej druhej partii. Každopádne musím povedať, že dnešná partia sa mi za Dinga páčila. Mám pocit, že sa z tých prvých dvoch kôl akože naozaj oklepal, pretože dneska som tú iniciatívu videl oveľa viac v jeho rukách, aj v jeho hre. A hlavne ten jeho prístup, že naozaj sedel za tou šachovnicou, rozmýšľal tam, dával do toho všetko. A kdežto ten Nepo, ako keby mi to tak prišlo, že došiel si zahrať akýkoľvek nejaký dedinský rapid turnaj a sa tam proste prechádzal a išlo mi to také od neho, čakal by som väčšiu serióznosť alebo viac serióznejší prístup na to, že sa to majstrovstvá sveta, ale Boh vie, nebol som v jeho koži, nemôžem to súdiť. Každopádne stav zápasu je 2-1 pre Nepa. No a ja sa na vás teším pri ďalšej štvrtej partii. Ak sa vám tento rozbor páčil, nezabudnite dať like alebo odber kanálu a vidíme sa na budúce. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.